Vážený pán komisár, vážené dámy, vážení páni, dovoľte, aby som vás v prvom rade pozdravila v mene Slovenskej komisie pre UNESCO, ktorej činnosť zastrešuje Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky. Ďakujeme samozrejme za pozvanie na túto konferenciu, ktorá sa venuje mimoriadne aktuálnej a zároveň aj citlivej téme. A som si istá, že táto debata s dopadom na rozvoj detí a mládeže je dnes v tejto komerčnej a konzumnej dobe mimoriadne potrebná. Dovoľte mi vám úvodom iba veľmi stručne priblížiť činnosť Slovenskej komisie pre UNESCO. Sme poradným orgánom vlády Slovenskej republiky v záležitostiach týkajúcich sa tejto organizácie. Našou hlavnou úlohou je podporovať jeho programy v oblasti vzdelávania, kultúry, vedy, životného prostredia či informácií v domácom prostredí. Za týmto účelom získavame a zapájame do spolupráce v jednotlivých agendách odborníkov z rôznych rezortov, inštitúcií či jednotlivcov. Popri popularizácii značky UNESCO na Slovensku aktívne poskytujeme záštity rôznym podujatiam, ktoré naplňajú ciele organizácie, vrátane projektov zameraných na žiakov, študentov základných, stredných alebo vysokých škôl. Oblasť vzdelávania, ako už vyplýva zo samotného názvu Organizácie Spojených národov pre vzdelávanie, vedu a kultúru, je pre túto špecializovanú agentúrnu OSN ťažiskovou témou. UNESCO je svetový líder v príprave školských osnov a zdokonaľovaní ich obsahu tak, aby vzdelávanie prispievalo k formovaniu globálnej tolerantnej spoločnosti. UNESCO napriek svojmu úctyhodnému veku, 77 rokov, ide vždy s dobou. Veľmi rýchlo a adresne reflektuje aj na nové globálne témy a výzvy, vrátane tých, ktoré sú spojené s používaním technológií či etiky umelej inteligencie. S digitálnou revolúciou a obdobím pandémie COVID-19 sa dostali do popredia aj otázky regulácie technológií či ich používanie, respektíve zneužívanie vo vzdelávacom procese. Myslím, že každý tu v sále súhlasí s tým, že technológie by sa mali využívať adresne, správne, udržateľne a hlavne so zreteľom na ochranu súkromia a bezpečnosť. Tu sa dostávam k meritu dnešného podujatia, téme používania mobilov na školách. Je to otázka, ktorej sa UNESCO aktívne začalo venovať počas ostatných rokov. Mapovanie dôsledkov, či už pozitívnych alebo negatívnych, ich využívania na školách, ako aj odporúčania do budúcnosti, boli predmetom globálnej monitorovacej správy o vzdelávaní, ktorá bola publikovaná v júli tohto roka. Základným odporúčaním správy je, že mobily by sa na školách mali využívať iba v prípade, že podporujú samotný vzdelávací proces. Všeobecne však UNESCO vyzýva k plošnému zákazu používania mobilných telefónov v triedách. UNESCO sa vo svojom hodnotení opiera o množstvo relevantných faktov, respektíve výskumov z rôznych kútov sveta. Počas jedného výskumu, ktorý sa realizoval v 14 krajinách medzi žiakmi a študentmi základných, stredných a vysokých škôl, sa dospelo k záveru, že mobily zásadným spôsobom odputávajú deti od učenia a prispievajú k zvýšenému vyrušovaniu v triede. Už len fakt, že deti majú mobil pri sebe, sledujúc napríklad vyskakujúce notifikácie, je postačujúci na to, aby sa prestali sústrediť na svoje zadania, respektíve úlohy. Navyše, na to, aby sa im koncentrácia prinavrátila, potrebujú až 20 minút. Čiže 20 minút, čo je takmer polovica štandardnej vyučovacej hodiny, je potrebná na to, aby sa deti opäť venovali výučbe a sústredili sa na výklad. UNESCO taktiež upozorňuje, že nadmerné používanie mobilov, tabletov alebo laptopov má za následok zníženie výkonnosti žiaka či zhoršenie jeho duševného zdravia a emočnej stability. Nehovoriac o brzdení vývoja prírodzenej zvedavosti či rozmáhajúcich sa depresívnych stavoch, o ktorých sme už dnes počuli. UNESCO taktiež konštatuje, že online vyučovanie, ktoré sa rozmohlo v dôsledku pandémie a stále je na mnohých školách, osobitne vysokých školách, preferovaným modelom výučby, prináša riziko zvýšenej miery individualizácie mladých ľudí
a k zníženiu ich schopností fungovať v sociálnom ekosystéme. Dochádza tak k erózii podstaty vzdelávania, podstaty učenia sa. Zaujímavou je aj geografická štatistika. UNESCO uvádza, že mobily sú postupne zakazované v každej 4. krajine na svete. Čiže zo 194 členských krajín UNESCO už takmer 50 krajín zakázalo či čiastočne obmedzilo ich používanie. Spomeniem aspoň niekoľko, niektoré už tu boli menované. Taliansko, Portugalsko, Mexiko, Švajčiarsko či Francúzsko. Plošné zákazy mobilov v triedách či na školách sú populárne aj v Ázii. UNESCO doplňa, že v 13% krajín používanie mobilných telefónov na školách upravuje zákon. 14% má vyhlášky, ktoré mobily na školách zakazujú. Zároveň je dôležité ešte poznamenať, že v niektorých krajinách sa uchyľujú iba k zákazu vybraných mobilných aplikácií z obavy o porušenie ochrany osobných údajov. Napríklad v Spojených štátoch amerických je takto blokovaná aplikácia TikTok. Výskumy rovnako dokázali, že zákazy mobilov na školách, napríklad v Belgicku, Španielsku či Veľkej Británii, mali za následok zlepšenie prospechu študentov, osobitne tých, ktorí v prospechu značne zaostávali. Je zrejmé, že v dnešnom digitalizovanom svete sa bez technológií fungovať ani žiť nedá. Aj študenti musia poznať rizika a zoznamovať sa s možnosťami, ktoré im technológie ponúkajú. Musíme však učiť deti fungovať s aj bez mobilov spôsobom, aby technológie podporovali, ale nikdy nie nahradzovali medziľudskú interakciu v učení a vo vyučovaní. UNESCO v tejto súvislosti apeluje na členské krajiny, aby presne definovali pravidlá používania digitálnych technológií s ohľadom na bezpečie, súkromie detí, ako aj ich fyzické a duševné zdravie. Zároveň zdôrazňuje, a s tým nemožno nesúhlasiť, že najlepšou formou učenia sa je interakcia. Žiadna technológia nemôže nahradiť alebo vyrovnať sa prínosu, ktorý generuje dialóg a medziľudské kontakty. Preto musí byť používanie technológií na školách vždy podriadené vízii vzdelávania, ktoré je zamerané na človeka. Nikdy by nemalo nahrádzať interakciu s učiteľmi a ostatnými študentmi. Pretože o mobiloch platí to, čo o ohni. Vynikajúci sluha, ale zlý pán. Mobil môže byť pomocník v živote, ale ak sa stane pánom nášho času, stávame sa jeho otrokom. Vážené dámy, vážení páni, ako som už uviedla, vzdelávanie a práca s mládežou patria ku kľúčovým agendám UNESCO. A aj my v Slovenskej komisii pre UNESCO vnímame túto tému ako jednu zo smerodajných a zásadných pre úspešné fungovanie našej spoločnosti. Udalosti posledných rokov na Slovensku naznačujú viaceré problémy a výzvy, ktoré sú spojené s výchovou mladých ľudí a násilím, ktoré sa čoraz viac vkráda do našich bežných dní. Preto je dnes mimoriadne dôležité načúvať deťom a mladým ľuďom a zaujímať sa o to, čo prežívajú nielen v kybernetickom priestore, ale aj v reálnom živote. Využívajme široké portfólio UNESCO, ktoré ponúka veľa zdrojov a inšpiráciu pre vzdelávanie detí a mládeže a aj správa, o ktorej som dnes hovorila, môže slúžiť ako veľmi užitočný kompas pri zavádzaní opatrení týkajúcich sa využívania moderných digitálnych technológií na školách. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a želám ešte veľa zaujímavých príspevkov a diskusí. Ďakujem.